Čaute ľudia, ja som Gamerdeska. Teraz pri ďalšom videjku dnes som tu spoločne s Jožom. Ahojte. A s Megrepom. No a ľudia, dnes tu máme spomienkové video, pretože niektorí z vás možno poznávajú toto miesto, čiže nikto. Toto je bunker. Hej, možno bude na hovno kvalita, I don't care. Sme v bunkri po asi 4 rokoch, nie no po troch, je 2025, boli sme tu naposledy v 22. Videjko bolo točené v auguste minulého roku, preto 2025. Ideme sa na to pozrieť, ako sa to zmenilo a no dúfam, že to nebude veľa. Ľudia, takže prvá zmena, ja neviem koľko toho bolo vidno na starých videách, ale riečka je úplne, no nie je to už riečka, asi tak by som to povedal. No tu máme vchod, ktorý už teraz vidím, že je trošičku iný, je to tu aj viacej zarastené, dosť viacej zarastené a kámo, tak takto naše schody teda nevyzerali. Tak to teda nie. No takže lezem hore, ale je to celkom náročné. Som tu... Kámo, tak to je čo? Kámo, to sa tu extrémne zmenilo. A vy čo tam? Čo tam vy? Sem poďte. Alright, Megrep, alright. Jožo, ty tam ten vchod. Ty tu máš vchod. Toto je VIP vchod. Tam ten vchod, tam podľa mňa už ani nie je, tak je to zarastené. Ľudia, aha, na to. Kámo, takto nevyzerali naše schody, však to ani nie sú schody už. Tu je oveľa viac rozkopaná tá diera, než bola. Tu je to úplne nejako divné, sú tu nejaké... Kámo, čo je toto? Čo je proste toto? Čo je toto? My to upraceme ľudia, hej? Lenže by ste si nemysleli. Toto bolo zarovnané všetko. A už nie. Vyzerá to tu dosť inak. Ešte by som sa išiel pozrieť do našho skladu. Tak toto, jak mám vyniesť? No do ryti. Ľudia, ja seriózne neviem, jak to mám vyniesť. Co do ryti? Počkaj, tu. Kámo, takto, čo je? Takto nie. Amír. Počkaj, daj kameru. Ľudia. No, a teraz lezte vy. Do ryti. Ja spadnem. Kámo, čo ti dáva? Tu boli schody až hore. Toto mám zjesť. Normálne. Ja ti dám normálne. Kámo, tu ľudia si môžete pamätať. Tu bol stôl, tu boli veci a teraz tu nie je absolútne nič. Tu boli schody hore. Aha, na to, jak sa to tu zmenilo proste. Extrém. Wow. Ľudia, teraz ide Jožo dole. Kámo. Čo to je za video? Čo to je za video proste? Ľudia, inak toto je po dosť dlhej dobe, čo robím IRL content, možno po tých 4 rokoch, no. Ale dobre. Kámo, tu sa ale extrémne šmíka, my sme tu prišli akurát, keď je mokro. Go down. Dude! Ja už som si myslel, že sa zdrbal. Ber to! Zober ten telefón, nečistí si nohy. No, túto ber, pekne, krásne, naterne. No a teraz jak dole. Jak mám ísť von? Kámo, normálne. I'm dole. I am down. Oh, Dart Invader. Kámo, čo tu robí deka? 2,5 deka. Čau, Ujo. Takže, ľudia, na toto miesto máme dosť veľa spomienok. Viete čo, keď dáte 10 lajkov na toto video, tak obnovíme túto sériu. Normálne obnovíme túto sériu a dačo tu spravíme. Nejakú robotu. Chlapci, tu sa tak do... Walter White! Kámo, Walter White! To je on! Toto je pohľad z hora normálne. Sme tu po fakt 3 rokoch a je to extrémna vlna nostalgie. A tento tu neviem, čo robí, no. Výborne. Robíme ho uncomfortable. Kámo, my sme banda. Na toto miesto máme fakt veľa spomienok a práve teraz si na žiadnu bohužiaľ nespomeniem. Napríklad ako keď sa v druhom dieli bunkru stratil Jožko. Strašne som sa stratil. Presne, stratil sa domov. Keď ste videli to video, pozrite si ho určite. My sme proste tu chodili každý deň 2021, 22 aj 20 a my sme to skoro vôbec nikdy nič nenatáčali. Tu si pamätám, tu sme vždycky hádzali bordel a tiež, kamo, je tam ešte kus bordelu, ale to už nie je naše. A toto, kamo, ja neviem, čo sa tu s týmto miestom stalo, proste aha na to aj dole, aha na to. To je úplne iné miesto. Ja si pamätám, ľudia, tam keď bola vtedy tá lavica, my sme ju tu s Megrepom a s Mírom
ktorý tu dnes nie je. A možno tu už ani nikdy nebude na tomto kanáli, hej, o tom sa nebudeme baviť. Pamätáte si možno preskúmavačku, druhý diel, tam bola jedna lavica a tu sme proste zobrali a vyniesli sme ju, neviem ako, sem hore týmto, hej. Takže tak, to bolo dosť wild vtedy a tu si pamätám, tu bol vchod, ale ten už tu asi nie je, tu bol jeden vchod, toto bol VIP vchod, mali sme tu všetko schody a proste bolo tu veľa vecí, nikdy sme už nenatáčali, bohužiaľ, ani neviem prečo, takže asi tak. Ľudia, vysvetlite mi, čo tu tento robí, Snažím sa nám odblokovať cestu, typkár. OK, chás mrimč, čau tu limč. Ja neviem nič. Ozouhni. Počkaj, ja som vtedy bol na to malý pred 3 rokmi, hej? Wow! Hojdačka normálne. Kámo, ja s tým drbnem, si myslím. Tu máme hojdačku. Ježiš, ja som nenatáčal. Daj mi tú lopatu. Lopata. Ľudia, dnes to je proste random video. Čo s tým robíš? Však režeme, že by tu bola cesta, režeme. Takto sa reže. Takto sa reže. Vykóreň. Kámo, kto nám sem leze vôbec? Ľudia, inak haircut si nevšímajte, hej, to je profi haircut. No a ja neviem už čo k tomuto povedať, proste máme tu veľa spomienok, potom si tam hore ešte boli kachličky, no a je tu veľa vecí, ako napríklad časti chodníka, ktoré tam boli. Určite nevieme, skáďal sa tam dostali v tej dobe, hej. Určite to nie je povedané hneď v prvom dieli bunkru. Určite nie. Toto je už asi všetko pre toto videjko. Trošku sme si zaspomínali, pozreli sme sa na to, jak to tu vyzerá a zmenilo sa to extrémne. Takže 10 lajkov a natočíme ďalší diel a začneme možno novú sériu, kde tento bunker obnovíme. Takže toto je všetko. Dajte like, odber, zdieľajte, komentujte, vidíme sa u ďalšieho videjka. A čus. Bom.